Žijeme v názorovo polarizovanej spoločnosti, agresivita na Slovensku rastie. Kam sme sa dostali po troch rokoch pravicovej vlády a kam smerujeme? O tom všetkom budeme rozprávať s hercom a bývalým politikom Milanom Kňažkom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak začala som s tým, že žijeme naozaj v názorovo polarizovanej spoločnosti. Ľudia sú na seba nenávistní až v mnohých momentoch, že čomu to možno vy tak pripisujete a či je to podľa vás už v takom bode, že možno je to už aj taký extrém v porovnaní s minulosťou? No, ono je to veľmi zložité a neudialo sa to za posledné 3,5 roka. Ono to začalo veľa skôr. Vznikli tie dôvody. Vyostrilo sa to, pretože tu prišlo k istej zmene, dosť zásadnej, politickej. To je jeden faktor. V tých voľbách vyhral niekto, kto bol na opačnom strane brehu a vláda sa radikálne zmenila. A potom do toho pribudli objektívne skutočnosti, ako pandémia. To sme nezažili 100 rokov však. Potom s tým spojená hospodárska, ekonomická kríza, nakoniec vojna na Ukrajine a tak ďalej. No a do politiky sa dostali skutočnosti, ktoré by tam nemali byť. A to je, ktoré by mali riešiť skôr orgány činné v trestnom konaní, pretože evidentne sa vytvoril systém našich ľudí za predchádzajúcej vlády. A ja by som dnes sa nezdráhal to nazvať ficizmom, tak ako dnes hovoríme o mečiarizme. Tak sofistikovanejšia, menej čitateľná podoba je ficizmus, ktorý trval 10-12 rokov a vytvoril veľkú brázdu medzi ľuďmi, ktorí sa nazývali naši, ktorí mohli všetko. Spolu sa s tým nastala akási neobvyklá privatizácia štátnych orgánov, ako sú súdy, prokuratúra, verejná kontrola, financie, myslím, finančná kontrola a tak ďalej a tak ďalej. A prekročila sa hranica zákona. O tom dnes hovoria desiatky obvinených, obžalovaných alebo trestne stíhaných. No a títo ľudia, samozrejme, im ide o veľa. Takže pritvrdili v politike a stali sa veľmi agresívni. A ešte sa prehlbila tá brázda medzi normálnou politikou, kde platia argumenty, kde platia racionálne vecné názory, o ktorých sa diskutuje a je tam priveľa negatívnych emócií. Takže naša existencia tzv. Prasknutej krajiny pokračuje ďalej. To znamená pol na jednej strane, pol na druhej strane. A ono je to nezničiteľné. Viete, keď si predstavíte, ja viem, dnes to nie je populárne, ruskú matriošku, a viete, čo to je, tak tá najväčšia je Mečiara. No? Keď vyberete tú menšiu, tak vyskočí Fico, ktorý je ťažšie čitateľný, sofistikovanejší, a keď otvoríte tu, vyskočí Pellegrini. A preto sa dnes javí ako niekto, kto je celkom priateľný partner pre ostatných, ale je to o to nebezpečnejšie, že je ťažšie čitateľný a že to, čo ťahá za sebou, ten orloj tých kreatúr, cez zbytočne ich tu bude menovať, ale to je vlastne partia zo Smeru, ktorý vlastne nemá ďaleko od organizovaného zločinu. To znamená zločinecká organizácia. Tak to vytvára ďalšie napätie. No, teraz je tu mnoho nových, alebo niekoľko nových tvári, nových subjektov a potom niekoľko recyklovaných, ktorí sa vracajú z minulosti. Myslím si, že to len dotvára celú túto, tento komplex ťažko zlučiteľných tendencií.
Takže toto všetko, a to zďaleka nie je všetko, o tom by sa asi dalo dlho hovoriť po stránke sociologickej, psychologickej, politickej tiež. Ale čo je dominantné asi, viete, čo najviac znejasňuje situáciu, že v podstate nikto nie je to, za čo sa vyhlasuje. Viete, my nemáme sociálnu demokraciu na Slovensku, my nemáme liberálov, my nemáme skutočnú Európske kresťansko-demokratické hnutie, a takto by som mohol pokračovať. Oni síce verbálne sa občas k niektorým myšlienkam hlásia, ale keď začnem tou sociálnou demokraciou, keď máme dve, a každá, iba jedna z nich je správna, a každá tvrdí o sebe, to znamená, že ani jedna nie je v poriadku, logicky. Liberáli, ktorí nie sú v liberálne internacionále, bolo by sa treba opýtať, prečo. Ja viem, prečo, no, ale oni by to mali vysvetliť, prečo už nie sú v európskej internacionále liberálnej. No a takto by som mohol pokračovať, čiže my nevieme, kto je kto. A táto mútna voda naďalej zneisťuje ľudí. No a ďalej príliš veľká pozornosť sa venuje tejto dimenzie nášho života. Nedávno jeden významný diplomat mi povedal, prečo u vás tak málo propagujete kultúru, umenie? Veď vy máte úžasný duchovný život a ja ho nevidím v tej televízii, najmä v tej verejnoprávnej. Jednoducho, ako keby to nebolo, a viac sa venujete až nadpriemerným spôsobom týmto politickým diskusiám, ktoré samozrejme dávno stratili túto úroveň argumentačnú a obmedzili sa na akési negatívne, emocionálne konflikty na veľmi nízkej úrovni. Mm. Takže toto všetko si myslím je veľmi znechucujúce a vytvára túto klímu, ktorej sme súčasťou. Čiže máme tu v podstate vulgarizáciu politického priestoru, kde už teda argumenty asi nie sú na prvej priečke a pôsobí to práve aj na tých ľudí, že vidia aj možno nejaký vzor u tých politikov? Viete, chýba tu základná vecná diskusia. Vystúpi nejaký politik a povie, že naše verejné financie sú absolútne zničené. Potom si, alebo v ten deň si prečítate, že nejaká významná inštitúcia hovorí, aké sú usporiadané na Slovensku, že sme na nejakom štvrtom mieste. Ale vecná diskusia neexistuje, že by tam išli ľudia, ktorí sa v tom vyznajú a ktorí by to vysvetlili. Ľudia by to tomu radi rozumeli. Nie len to, že tí boli zlí, alebo tí boli dobrí, a tí boli nebezpeční, tí boli babráci, a tí boli profesionáli. Proste to nemá žiadnu hodnotu. Takže táto vecná diskusia nie len v tejto oblasti finančno-ekonomické, ale vôbec chýba. Že argumenty sa vytratili a nahradili to presne. Ale možno to porekadlo, že ryba smrdí od hlavy, asi platí, pretože keď vidíte tie diskusie na tej najvyššej úrovni, teda v podstate na tej takzvanej politickej elity, a teraz, keď to sledujete, tak neveríte často vlastným očiam a ušiam, že niečo takéto je možné. No a ľudia to potom vnímajú ako akúsi normu a vnášajú to aj do bežného života, takže celkovo sa to nezlepšuje. Je to aj o tom, že možno politici nedokážu prevziať zodpovednosť možno za vlastné vyjadrenia, ktoré dali či už pred rokom, pred tromi rokmi, hocikedy v médiách, kdekoľvek inde, dokážu povedať jednu vec, potom úplne to otočiť o 180 stupňov. No, vytratila sa zodpovednosť. To je to kľúčové slovo. Viete, zodpovednosť, pretože sloboda a moc bez zodpovednosti je niečo zničujúce. A začalo to bezprostredne po prvých voľbách v 90. To vy si nemôžete pamätať, samozrejme, ale vtedy sme prvýkrát boli vo voľbách. A tie voľby sme vyhrali ako Verejnosť proti násiliu, ale bola istá časť vedenia toho VPN, ktorí sa nezúčastnili týchto volieb, ale boli vo vedení hnutia. Mm-hmm. Neprijali žiadnu ústavnú zodpovednosť, a tu sme pri tom, ale
riadili krajinu, mali moc. Konkrétne Gál Zajac v tomto, ako budem veľmi konkrétny. Samozrejme, že to prinieslo veľmi rýchlo konflikt, pretože jednak vtedy sme mali predsedu federálneho zhromaždenia Tupčeka, predsedu federálnej vlády Čalfu, predsedu slovenskej vlády Mečiara, Mikloška ako predsedu parlamentu, ale tí neriadili krajinu. Tí boli síce vo funkciách, ale každý týždeň boli tzv. Ministerské kluby a títo ľudia, ktorých som spomínal, nám hovorili, čo máme robiť a čo máme hovoriť. No tak to vydržalo niekoľko týždňov a začali konflikty, pretože poprvé oni nevedeli, o čom hovoria, ani nemohli tušiť, koľko rozhodnutí musí ktokoľvek v tejto funkcii prijať. A bolo nás asi 60 aj s poslancami, vtedy ešte federálnymi, aj slovenskými. A vtedy sme ešte boli vlastne regionálna vláda slovenská, neboli sme štátom. No, tam to začalo a potom to akosi sa prenáša až do dnešnej doby, že slovo zodpovednosť stratilo hodnotu. Viete, keď niekto niečo povie, a čím je vyššie, týmto slovom má mať väčšiu váhu a musí byť naplnené nejakým obsahom, aspoň z 20% toho, čo poviem. Poviem len krátky príklad. Pani prezidentka, keď nastúpila, povedala, že do roka tá rezidencia bude rekonštruovaná, nejakí mladí architekti, že súťaže tak. Čo je s tým? Viete, že to slovo odrazu... Ale to sa nemá robiť. To som použil len, to nie je nič proti prezidentke, ale taký eklatantný príklad toho, keď ten najvyšší ústavný činiteľ niečo povie. No, mal by to splniť, pretože to deštruuje verejnú mienku, ktorá prakticky je veľmi neistá, alebo je rozbitá na Slovensku. Keď niekto sa dopustí niečoho, čo je v rozpore s demokratickými pravidlami alebo s pravidlami slušného správania, verejný tlak by mal byť taký silný, že ho donúti odísť. Že ho donúti urobiť nejakú zásadnú sebareflexiu. A verejná mienka na Slovensku ako keby nebola. Každý už môže čokoľvek povedať a nič sa nestane. Viete, keď niekto, nechcem zase byť veľmi konkrétny, no ale... Keď povie, že bude diaľnica, že bude v roku 2010 napríklad, ano, a teraz je rok 2023 a ten človek ešte stále funguje. No to je nemysliteľné. Alebo teraz vlastne, keď niekto býva u daňového podvodníka 7 rokov za znížené nájomné, čo je evidentná korupcia a nič. Má dokonca podporu. No tak potom čo s tým? Viete, že to je vážna vec. Bol taký predseda vlády kedysi vo Francúzsku a zistili mu nejakých pár 100 000 frankov vtedy, že nevedeli ich dokladovať. Áno, určite menej ako nosil Slota v trenírkach kedysi. Áno, on sa zastrelil. Lebo bol tlak verejnej mienky. Viete, ja nechcem, aby sa ľudia strieľali, sme tu ostali pomaly už len my dvaja, viete, že ľudia, ale ja si myslím, že nefunguje skratka verejná mienka. Keď niekto oklame, mal by byť diskvalifikovaný, nie že v politike, v slušnej spoločnosti. Nie. Dokonca, to už nebudem menovať, človek, ktorý evidentne niekoľkonásobne oklamal, dnes robí právnu poradňu v takzvanom mienkotvornom denníku, no potom to nie je možné, to nie je mysliteľné. Ľudia, ktorí sa dopustia takýchto prešlapov, mali by niesť zodpovednosť. A znovu som sa oblúkom vrátil k tomu čarovnému slovku, ktoré je čím ďalej slabšie a prakticky už tá zodpovednosť, ako keby nebola. Áno, hovorili sme o verejnom tlaku. Ten môže nastať aj na základe toho, že médiá tých ľudí na niečo navedú, teda že podchytia veci, lebo nie každý odborník v tejto oblasti, nie každý presne sleduje, čo kedy kto povedal. Čiže ako vnímate to, že či médiá vytvárajú dostatočný tlak na tých politikov, že vtedy ste hovorili to, teraz je to takto, že možno predostrie tým ľuďom konkrétnejšie, o čo ide. Nikdy nebude dostatočný. Je fajn, že nejaký je, ale tu si uvedomme takisto, to nechne je brané, že môj výrok proti médiám teraz, ale tak ako v každom druhu ľudskej činnosti existujú dobrí, horší, zlí, výnimoční a podvodníci.
či to je súdnictvo, prokuratúra, umelecký svet, to je jedno. Všade proste títo ľudia sú. Takže chcem tým len povedať, že sú aj v médiách. A vytvárajú často situáciu, kde naďalej deformujú skutočnosti. No, viete, ne. Napríklad, keď niektoré médiá robia politiku, áno, ja poviem príklad, nebudem samozrejme menovať, budú zbierať podpisy na nejakého konkrétneho politika, aby sa stal predsedom vlády alebo prezidentom. To je jedno, ale médiá, viete, novinári, nezávislí, to je politika. To už nie je mediálna činnosť, ale nemajú, a opäť sme pri tom, bez zodpovednosti. Mm-hmm. Že uplatňujú svoj vplyv, lebo médiá je to jedna z mocností. Však aj sa to nazýva, neviem teraz koľka, ale ďalšia moc v našom živote. No ale, ale nemajú zodpovednosť. Zodpovednosť by mali, keby mali ústavnú funkciu. Keby za niečo zodpovedali. Ale komentátor alebo nejaký novinár pokojne napíše, čo chce. No aká je tam zodpovednosť, mm-hmm. viete, pokojne. A ja som sa s tým stretol veľakrát v živote. Mal som dokonca niekoľko súdov. Viete, že si napíšu niečo, no a čo? Mal som napríklad, že fotografiu domu, v ktorom bývam. Tak som volal tej redaktorke, prosím, ale to je susedov dom. No a kto to vie? Dobre, ale to je predsa rozdiel, nie? No, alebo som mal v Prahe, písali to, už zanikol ten denník, ale bol taký bulvárny, že som sa tam vyspal s nejakou dámou a že to bolo 4-krát za noc a že v jeho veku, to už bolo pred 20 rokmi a tak ďalej, a tak ďalej. Tak čo som mal robiť? No tak som sa začal súdne brániť. No, objavila sa aj fotografia tej dotyčnej, ktorá myslela niekoho iného. No, moja žena sa na to pozrela a hovorila, no to vylučujem, nie? Novinári sa ma pýtali, no vy a fakt, že 4-krát za noho? Nie, ja nejdem, 10-krát je minimum, to nemôžem byť ja. No, čiže takto som sa z toho dostal. Súdil som sa o 5 miliónov českých korún a tak postupne sa to znižovalo a nakoniec mi advokát, ktorého som mal cez ďalších kamarátov, dal takto 50 000 korún, takže som mal ťažkú satisfakciu. No ale dobre, toto je skôr takéto smiešné. Áno, áno. No, a mohol by som vás zabávať takýmito príbehom, mal som asi 6-7 súdov. No a teraz stojím pred ďalším, ale o tom nebudeme hovoriť. No. Takže aj médiá majú túto moc a mali by si uvedomiť strašnú zodpovednosť. Viete, keď nejaký mienkotvorných novinách, ako sa nazývajú, ano, aj keď často už ťažko nájdete tú hranicu miestami mm-hmm. medzi bulvárom a medzi tou mienkotvornosťou, lebo niekedy sa to prelína, skratka, ako keby dve tekutiny, ale je tam priepustné. Čiže, no a niečo napíše a nie je to pravda, ale niekomu tým veľmi môže ublížiť, viete. Mm-hmm. Ale už sa to ťažko napráva, pretože platí to, čo bolo prvé a čo bolo napísané. A nakoniec je fakt, že koho to už zaujíma. Aj. Tu ďalšie komentáre. Takže túto zodpovednosť a etiku prajem všetkým, ktorí pracujú v médiách, pretože je to veľmi dôležité a majú nezastupiteľné miesto a mali by si byť toho vedomí a znovu slovo zodpovednosť. A čím je to napríklad, keď už máme aj tých dobrých novinárov, samozrejme, poukážu na nejaké veci. Ľuďom je zrejme, alebo musia vidieť, že teda ten konkrétny človek, politik, dajme tomu, klamal pred niekoľkými rokmi. Vidia to, majú to čierne na bielom. Napriek tomu, ako keby sa to snažia prehliadať, alebo čím to je, že na Slovensku máme možno takú krátku pamäť, alebo že nechceme vidieť niektoré veci. No, krátka pamäť, to je celkom určite jeden z dôvodov. Politici majú veľké šťastie, že voliči zabúdajú. Mm-hmm. To je, táto vec je štatisticky dokázateľná. No a keď niekto niečo ukradne, alebo niekto niečo povie, tak argumentom je, však to povedal aj ten, alebo aj ten kradne. Ako keby to bolo tým ospravedlené. Ako keby to už bolo v poriadku. No a toto sa stalo, to je tá deformácia argumentácie, o ktorej som hovoril, že e,
nechcem toľkokrát skloňovať to slovo zodpovednosť, mm-hmm. No ale ona sa bez toho sa nedostaneme nikam. No a tá verejná mienka ako keby otupela, viete, ako keby už na to nereagovala. Ako povedzme aj dobrý chirurg sa nemôže rozplakať za každou operáciou, pretože nemohol by operovať. No čiže ako keby sme si zvykli na isté veci na Slovensku? Zvykli sme si bohužiaľ na istú deformáciu a už ju vnímame, ako keby to bolo normálne. No ale stačí ísť, povedzme, ak sa, aj sa k sebe tak často správame. Viete, ale keď si povedzme Španielsku alebo niekde, viac menej na juhu, ľudia tam žijú trochu inými pocitmi, mm-hmm. nie sú k sebe takí a nie sú takí, neprekypujú toľkou agresiou jeden voči druhému, možno aj preto, že sa s ňou nestretávajú práve na týchto vrchných poschodiach mm-hmm. takzvanej elity politickej a to sa potom je z toho východisko jediné, že treba na to upozorňovať a treba to kritizovať a treba mať otvorené oči. Ja som napísal takú knihu s otvorenými očami preto, že tieto príznaky minulosti, viete, to je pokrytectvo, to je násilie, to je intrigánstvo. To, čo, s čom sme tu žili 40 rokov, sa môže vrátiť a preto máme otvorené oči a pri každom príznaku treba spustiť alarm a hovoriť, toto nie, to sa nesmie. To vlastne neprijímame. No ale ľudia niekedy privrú oči, niekedy celkom zahru, niekedy iba tak jedno oko privrú. No takže, ale jediná možnosť je tá, že to nebudeme akceptovať, nikto z nás. Niektorí ľudia možno majú pocit, že tým alarmom je napríklad nejaká konšpiračná teória, hoax, že na tom naozaj idú a radi si to čítajú, lebo je to možno niečo iné, že niečo nové objavili, no. Vynašli, prišli na niečo a na Slovensku sme dosť náchylní veriť takýmto veciam. Že prečo je to tak? Áno, pretože my sme tu už generačne si navýkli na riešenia rýchle a radikálne alebo extrémne. Viete, však už keď si vezmete podstatu komunizmu, všetci budú mať všetko. No. Už zabudli dodať, že nikto nebude mať nič. Však? No, čiže keď niekto vám povie, ja to pre vás urobím, tak ľudia sú aj radi, no len to pre nás urob. Tu máš hlas, tu máš dvor a rob niečo pre nás. A neuvedomujú si, že nikto pre vás neurobí nič lepšie ako vy sama pre seba. Logicky, nie? Len potrebujete pravidlá, ktoré sa musia dodržiavať. No, ale títo nepotrebujú pravidlá, pretože ako on to urobí za nás. A to sú tie tzv. Osobnosti v úvodzovkách. Viete, ako som už hovoril, že v každej ľudskej oblasti sú istí podvodníci. Pekný príklad som zvykol hovoriť aj v minulosti. Zoberte si sobášneho podvodníka. No, sympatický, s fúskami, príjemný, inteligentný. Podviedol 50 žien, ktoré si zobral, vymámil peniaze. A teraz sú na súde. Áno? Lebo sú súdia, ale tých 20-25 žien z tých 50 stále boja. Ale ja ho mám rada, taký je milý, taký je dobrý. No a toto je princíp politického podvodníka. Nebudem ho menovať, ale je to v tej garnitúre, ktorú som už povedal. Viete, že ľudia podľahnú tomuto osobnostnému kúzlu, takzvanému vodcovskému alebo akejsi charizme, ktorú ja teda, ako vidíte, vôbec nevnímam a neuznávam, pretože to nemá čo robiť v politike, ale existuje. Je tam priveľa emócií. Príliš veľa emócií miešame do oblastí, v ktorých pomôže racionálny rozum a zdravý sedliacky. Rozum, tie emócie by sme si mali šetriť pre našich najbližších, rodinu, priateľov a tak ďalej. A neplýtvať tými emóciami v politike, hlavne tými negatívnym, lebo si to znechucujeme sami sebe. Keď som hovoril o tých južných krajinách, tak ľudia sedia, bavia sa o príjemných veciach, popíjajú vínko, slnko svieti a nevnímajú, že nejaký významný marxistický poslanec tam tára 2-3, ktorý ich ide zachrániť. A tu sme pritom, viete, títo ľudia, ktorí pracujú s takýmito emóciami,
znovu je to návrat do minulosti. Pretože keď vás chcem zachraňovať, ano, tak musíte byť ohrozená. Ale keď žiadne nebezpečenstvo nehrozí, musím ho vytvoriť. Ako vás mám zachrániť, keď nie ste ohrozená však? Čiže musím vytvoriť nejaké ohrozenie. Migranti. No, všetko dávame na Ukrajinu, my sa nestaráme o vlastné ľudia, ale ja to vybavím, ja to vyriešim, bude to pre vás. A už vás zachraňujem. Viete? To je taký psychologický princíp. No to je základný princíp. Musíme, lebo v minulosti nás ohrozili, obkolesili nás osnatým drôtom a potom nás po jednom sem tam zachraňovali. Som mal s jedným významným členom vlády a členom ústredného výboru, raz som ho spomenul na tribúne jeho meno. Bol vtedy niekde veľvyslanec v Dánsku, lebo čo on mi hovoril, no nemuseli ste, mám sú druh Kňažko, ale to už bolo po revolúcii. Hovorím, skúste pán Kňažko, už keď sme prítomná. No ale prečo? Viete, koľkým ja som pomohol, koľkých umelcov ja som zachránil? Mi hovoril, tak na ulici. Ja mu hovorím, no ale to je, to Eichmann hovoril, že koľkých Židov zachránil. Mm-hmm. A fakt zachránil, niekoľko desiatok, ale 6 miliónov ako si nezachránil. Však, čiže znovu, pocit ohrozenia. A tie hoaxy vznikajú aj preto, že deje sa niečo hrozné. Veď treba zachraňovať ľudí, treba pomôcť ľuďom, pretože inak, ak, no, ale kým vás neohrozím, a už som pri tom, a toto je jeden zo systémov, ako spracovať ľudí, ako ich doslova ohlúpnuť, aby pociťovali neistotu, tak trochu paniku a súčasne vzbudiť nádej, že je tu záchrana. Čiže potrebujeme na Slovensku nejako možno aj špeciálnejšie vzhliadať k tým politikom, čo oni možno vnímajú teda aj cez to svoje vlastné ego. A už máme tu aj situáciu, že pomaly každý politik si zakladá svoju vlastnú politickú stranu, lebo nejaká spolupráca sa možno vytráca, alebo schopnosť robiť kompromisy, alebo čím to je, že naozaj už je veľa tých strán a ega v tej politike. Ako ega sú aj v živote a boli sú a budú aj v politike, ale znovu sa vrátim k tomu, že ide o pokrytie. Oni predstierajú niečo, čo nie sú. Viete, niekto bude sa hrať, aký je tvrdý, aký on je zásadový, dokonca sa aj prestane holiť, aby bolo vidno, že nie som hoci, ja nie som taký uhladený, ten, ja som tvrdý chlap. Treba občas ho vidím aj v bagri, alebo vidíme, že ja neviem, práši koberce, alebo je obyčajný jeden z nás. No, toto všetko sú také mimikry, ktorými sa snažia ohlúpnuť ľudí, ktorí, viete, ľudia, ktorí pracujú a ktorí žijú naozaj z práce a nemajú sa tak dobre, aby mohli tráviť dovolenku na svojich jachtách, no tak majú radi ľudí, ktorí sú podobní. To už si nevšimnú, že mám hodinky za 50 tisíc eur na ruke, bo tie sú pod sakom. A viete, Francúzi volajú takýchto, že kaviaroví socialisti. Mm-hmm. Od slova kaviara, do slova kaviar. Viete, lebo to je, myslím si, priliehavý názor na týchto pokrytcov. No. Ale znovu sme len pri tom, že je tu chaos. Je tu chaos, v ktorom sa nedokážete. Viete, asi bez konkrétnych príkladov sa nezaobídem, keď Mikloško príde ako posiela do KDH a prvé, čo povie, že Pellegrini, ktorý bude dobrou súčasťou koalície, on hneď po voľbách, teraz ocitujem, povie, že s Ficom nikdy, no to čo je. Samozrejme, že to je nezmysel, viete, lebo ja si myslím, že to sú predsa tí istí ľudia, to Monika Beňová, veľmi správne napísala, keď sa jej pýtali, či vstúpi do Hlasu, povedala, prečo by som vstupovala zo Smeru do Smeru. A ona niekedy vie, o čom hovorí. Tak ja si myslím, že viete, nemôžeme povedať, ako teraz obrazne, samozrejme, s vrahom nikdy nebudem spolupracovať. So spolupáchateľom kedykoľvek. No to predsa je nezmysel však. No a keď sa to deje na takejto úrovni, tak si ľudia potom aj povedia, no tak tam to nie je až také zlé, hoci sú tam, hoci je toto isté. Tí istí ľudia, tie isté tváre, tie isté kauzy. No ale vidíte, je tam,
je tam veľké percento ľudí, ktorí potrebujú nádej a dostávajú ju v takýchto falošných balíčkoch, v takýchto. Myslia si, že to je čokoláda, ale je to obala, v ňom je mydlo na pranie. Asi mm-hmm. takto obrazne by som povedal. No. Tak po troch rokoch pravicovej vlády teda prichádzajú predčasné voľby, ktoré budú v septembri. Vy ste sa aj vyjadrovali, že nie ste za predčasné voľby, že keď už teda dostal mandát niekto, tak že by to mal dokončiť. Ako to môže z vášho pohľadu teda dopadnúť na Slovensku? Ja nie som veštec a dnes je tu príliš veľa neznámych stále ešte v čase, ktorý nás čaká. Jedno je však isté, že predčasné voľby boli viackrát v tejto krajine. Pokiaľ si spomínam, tak boli už v roku 1994, keď sme odvolali Mečiara a nastúpil Moravčík, áno. Ale súčasne sme súhlasili s predčasnými voľbami. Vtedy bývali komunisti, už sa budem snažiť nemenovať konkrétnych ľudí, mali pocit, že nemáme legitimitu do konca volebného obdobia. 40 rokov im nevadilo, že nemali legitimitu, tak zdvihli ruku za predčasné voľby. Čiže asi po 7-8 mesiacoch Moravčíkovej vlády sa Mečiar vrátil, ale už iný Mečiar než predtým. Už to bola tzv. Noc dlhých nožov a už to bolo vyhral som voľby, môžem všetko. A nastal tzv. Mečiarizmus v svete. Čiže to boli jedny predčasné voľby. Ďalšie predčasné voľby, čo si spomínam, bolo, keď sa hlasovalo o eurovale a Sulík si povedal, že jeho slovo je viac ako... No, proste boli predčasné voľby. Nebudem už zachádzať do individuálnych zlyhaní. No a neprinieslo to nič dobrého. Čiže doterajšie predčasné voľby nám skôr ublížili. A ja sa obávam, aby sa to nestalo aj teraz. Pretože je normálne, keď niečo sľubujem ako člen budúcej vlády alebo člen politickej strany, tak je to v čase. Všetko existuje v čase. Keď ja sľubujem, že za 4 roky niečo urobím a potom odídem po 2 rokoch alebo po 3 rokoch, tak som to neurobil. Som zlyhal, lenže nemal som ten čas. Takže ja si myslím, že nie náhodou nám ústava garantuje voľby každé 4 roky a predčasné voľby mali byť vo výnimočných prípadoch. Naozaj vo výnimočných. A nie preto, že niekto sa niekomu nepáči a tomu niekomu sa zase nepáči niekto. A je to osobné, je to primitívne, je to škodlivé a je to vlastne nepriateľné v politike, pretože ide, predsa malo by ísť o vec. Nie o to, či niekto je sympatický, alebo nie je. Také kompromisy, najmä v koaličných zoskupeniach, jednoducho sa musia uzatvárať a musia sa dodržiavať. A znovu sme pri zodpovednosti. To sú nezodpovední ľudia, ktorí konajú takto. A mohli by sme sa dostať aj k trpezlivosti? Že či sme vôbec trpezliví počkať na ten výsledok? Lebo však, no, keď sme hovorili o 4 rokoch, a už teda opäť tu máme predčasné voľby, že či sme trpezlivými Slováci? Teraz, toto sú také mimoriadne predčasné voľby, pretože budú niekoľko mesiacov, pol roka prakticky skôr a vytvorili strašne veľa zlej krvi vo verejnosti. To už je jedno z ktorej strany, teraz to nejdem tu rozoberať. A vlastne sú skoro na čas. Len čo všetko je, to sprevádza, to je niečo neuveriteľné. Takto hlboko sme ešte neklesli za tých 30 rokov. Ja som si myslel, že politici a ľudia, ktorí pracujú pre verejnosť, postupne sa budú nejakým spôsobom profesionalizovať v tom zmysle, že budú zodpovední, že budú dodržiavať pravidlá, že budú vedieť diskutovať, že budú vytvárať také vzťahy, ktoré sú v prospech nejakej veci, na ktorej sa dohodli, ale nefunguje to. Nefunguje to a myslím si, že sme nie že na začiatku, ale že trošku ako keby sme sa vrátili späť. No a hlavne, čo je podstatné, nefunguje spravodlivosť. Viete, keď nejaký sudca povie, že ako poľahčujúcu okolnosť, teraz narážam konkrétne na tú situáciu, keď ten opitý z toho defolimpijského výboru zabil 5 ľudí, že on sa priznal,
No keď ho vytiahli ožratého spoza volantu, mohol sa nepriznať. A zhodou okolností to bol ten istý sudca, ktorý keď ja som postrelil toho zlodeja v noci, no, pol druhej, a zostal tam ležať a všetok lup, čo zobral z trezoru peniaze, bolo u ňoho, tak mu tiež znížil trest, lebo že sa priznal. No ale ako sa mohol nepriznať, nemohol povedať, ja som červená čiapočka, ja nie som ten zlodej, viete. Aká poľahčujúca okolnosť. A ešte aj, že oľutoval svoj čin. Bol to profesionál, ktorý to už robil 12. krát, že v noci krádol, viete. Ale sa, čo je to zneužívanie postavenia jednoznačné. A keď už som ho začal, to je inak ten sudca, ktorý priznal dedičom, teda následníkom Baťu, právo na dedičstvo a takmer celé partizánske bojnický zámok. Našťastie vláda sa spamätala na druhý deň. Mala nejaké disciplinárne pokračovanie a súdi ďalej. Mm-hmm. A znovu sa niekto, je poľahčujúca okolnosť, že sa priznal. Keby bola nejaká pochybnosť, či to urobil, či to bol on, a on povie, nie, to som bol ja a priznal sa, chápem. Ale keď nič iné ako priznať sa nemohol, no napriek tomu on to uzná, tak si potom kladiem otázku, čo je za tým. Viete? No a toto veľmi zneisťuje právne vedomie, pretože ak nebude spravodlivosť, to jedno, či iba vo vzťahu ku mne, ale vôbec, tak tento štát prestane existovať. Mm-hmm. Tak možno, keby sme mohli dať nejaký odkaz na záver všetkým ľuďom, ktorí sledujú a teda počúvali všetky tieto vaše slova. Niektoré negatívne, niektoré pozitívnejšie, ale možno ako sa postaviť celkovo, či už vzájomne, sami k sebe, doma, v rámci spoločnosti, v ktorej žijeme, alebo celkovo k politike. No, predovšetkým to treba sledovať, porovnávať to, čo niekto povedal s tým, čo potom urobí, vyhodnocovať to, zámerne sa brániť akýmkoľvek emóciám, či už pozitívnym alebo negatívnym, pretože to už sme si povedali teda z môjho pohľadu, to nemá čo robiť v politike. Mať tie otvorené oči a prvé príznaky zverejňovať, pretože to je o nás. To je, každý z nás sme súčasťou tej veľmi krehkej konštrukcie, ktorá sa volá demokracia. A keď vypadne čo len tehlička, to je každý z takého oslabím. Ale oslabíme to aj sami pre seba. Ja nechcem byť nejaký idealista, ale toto je niečo veľmi reálne. Čiže vo svojej blízkosti a okolí, keď sme svedkami akejkoľvek nespravedlivosti, či už na súde, alebo na úrade, alebo čo, no tak sa treba zastať toho človeka. Treba povedať, toto nie je správne. Týmto ja hlboko nesúhlasím a hovorím to verejne. A tak ďalej. Čiže pokiaľ sa nebudeme zaujímať jeden od druhého, tak sa môže stať, že na to doplatíme aj my sami, pretože potom príde chvíľa, že nás to zasiahne, ale už potom sa nikto nebude zaujímať o nás. Mm-hmm. Lebo sme si vytvorili takéto prostredie. Takže ja si myslím, že buďme otvorení a buďme k sebe lepší. Boli sme. Možno pamätníci vedia, že v 68. sme mali strašne blízko k sebe všetci. A to najlepšie, čo bolo z nás, sa vyplavilo do našich vzťahov. V 89. to isté. Čiže skúsme si na to spomenúť a skúsme si aspoň časť z toho niesť so sebou každý deň. Ďakujem vám za pekný odkaz na záver a že ste prišli vôbec do relácie Téma s Martinou Komiso a verím, že tieto slova padnú na úrodnú pôdu pri mnohých ľuďoch, možno aj politikoch, ktorí pozerajú túto reláciu. Ďakujem za pozvanie, prajem všetko najlepšie vám aj vašim divákom. A teším sa na vás opäť na budúce.